Sam si? Áno. Poď ďalej, poď. Ja viem, že si povedal nie, ale na kolenách ťa prosím. Nikto sa na to nehodí lepšie ako ty. Prosím ťa, nerob to. Zoberiem za teba všetky nočné. Len si predstav všetkých pacientov s Parkinsonom, ktorým môžeme zlepšiť kvalitu života. Ja viem, znie to všetko úžasne. Ale nemyslíš, že je to trošku aj manipulácia? Aha, a Jarka robí čo? Jarka s tým nič nemá. No dobre, možno má, ale nie je tak, ako si myslíš ty. Rozhodol som sa sám. Z vlastnej slobodnej vôle. Pre dobro nášho vzťahu. A pre dobro všetkých našich vzťahov. Ťa prosím, už ma nepresviečaj. Prosím. Dobre, fajn. Ale je to škoda. Ja viem. Á, ruším? Nie, však, v poriadku. Čo sa deje? Pán Kukučka čaká na prepušťaciu správu. Aha, dobre, už letím. Toľko som už mohol prejsť aj sám, nie? Nebojte sa, odprevadím vás za však taxíkom. Hlavne ma už pustíte. Nebojte sa, hneď to bude, pán Kukučka. Nebojte sa. Predpísal som vám ešte amlodipín na tlak. Kedy sa vraciete z Londýna? Čo je vás do toho, neviem. Rád by som vás videl ešte na kontrole. Bude vám treba vybrať stehy. A tiež by som vás doporučil ku kardiologovi kvôli tomu vášmu tlaku. Daj to sem. Ste v poriadku, pán Kukučka? Aká bola diagnóza? Strata vedomia a následný pád. Otras mozgu sme vylúčili, krvácanie do mozgu sme vylúčili, orientačne neurologické je v norme, parametre takisto v norme, EKG bez patologických zmien. Pán Kukučka, odkedy máte podobné problémy s tvárou? Mesiac, dva. Čo je to som? Budeme potrebovať MR mozgu a neurologa rýchlo. Áno. Nie. Ja idem preč. Vychoďte, okamžite MR mozgu. Vychoďte do prdele. Áno, aj tam pôjdeme, ale najprv pôjdeme na MR-ko. Dobre? Môžeme? Teraz čakajú. Poď. Chcete mozgu?